Slovensko má za sebou azda najúspešnejšiu sezónu v dejinách. Po náročných sezónach, bez žiadneho tímového úspechu a tragickou hrou, kedy sme sa ešte len niekoľko rokov dozadu museli bať o záchranu v elitnej kategórii majstrovstiev sveta, prišla sezóna ako z rozprávky. Bronz z Olympiády, draftová jednotka a striebro z Hlinka Grécky Cupu. Každý jeden z týchto úspechov prepisoval históriu. Čo uvidíte v dnešnom videu? Zhodnotenie sezóny z pohľadu slovenskej reprezentácie. Klasicky sa chcem poďakovať všetkým našim členom za podporu, no predovšetkým tým, ktorí si zakúpili členstvo na úrovni tréner. Ide presnejšie o Jirku Ríšavého, Kliminátor.cz, Jack.cz, Samo Kaličiak, Gordy, Mario Jan Haliena, Drnie Frajer, Tompra 33, Svatý Idáš, Timotej Mikula, Atex, Crazy 321, Gregory Wolf a generálni manažéri, Vlachy, Radek Sasínek, Mirek M, Dušan Galádik, Milanko Brodec, Marek Beňuš, Kalicburg, Drast, Peterian a členovia s najvyššou úrovňou predseda zväzu Thor 93, Jakub Pavlíček a David Šafer. Ideme sa teda obhliadnúť za poslednou sezónou a pôjdeme pekne postupne. Hlinka Grécky Cup, striebro. Sezóna 21-22 odštartovala minulý rok v auguste prestížnym Hlinka Grécky Cupom. Tradičný turnaj reprezentácií do 18 rokov hostili opäť dve naše krajiny. Ako je už známe, tak organizácia sa po roku strieda medzi Kanadou a nami. Tento rok to ale s načasovaním naozaj vyšlo a mali sme možnosť vidieť v Piešťanoch naozaj náš silný ročník, ktorý sa vôbec netajil tým, že si idú po medailu. Každopádne v príprave pred turnajom sme schytali debakel od Ruska a tak boli tieto reči pre našu spoločnosť iba klasickým výsmechom. Hneď v úvodnom zápase nás čakali Spojené štáty americké, ktoré mali slabší ročník oproti tomu, čo sme u Američanov zvyknutí. Ale stále to nie je ľahký súper. Po vydarenom vstupe do zápasu, kedy sme v prvých troch tretinách už vyhrávali 3-0, sme zápas dotiahli do úspešného konca a pripísali si skalp v pomere 5-2. Podobné prekvapenia poznáme, avšak nie je žiadnym tajomstvom, že hneď na druhý deň prichádza pomerne očakávané vytriezvenie. Čakal nás zápas s Nemeckom, ak sme naozaj chceli pomýšľať na úspech, museli sme určite prejsť aj cez tohto súpera. Lenže v úvode zápasu nás Nemci zaskočili a prehrávali sme 0-1. Mladíci však nenechali tento stav dlho a o 2 minúty bol stav vyrovnaný, no a na konci zápasu svietil na výsledkovej tabuli stav 12-2. Čoraz viac sa začalo hovoriť o aktuálnom ročníku, avšak čaká nás ešte posledný zápas s najťažším súperom v skupine. Kľúčový zápas bol neustále vyrovnaný, aj keď sme museli dvakrát doťahovať jednogolový náskok od súpera, naše mužstvo nezlomila žiadna zlá situácia a zdolali sme švédsky výber 4-3. Domácu skupinu v Piešťanoch sme tak ovládli z prvého miesta a postúpili do semifinále. Naša 18-ka však pred domácim publikom podávala aj naďalej životné výkony a zdolali sme aj nepríjemných Fínov jednoznačne 6-2. Z toho ich jediné góly padli až na konci zápasu, keď tá koncentrácia našich bola naozaj už slabá. V zápase sa však stala veľká kuriozita. Zo 6 gólov sme uštedrili nášmu superovi 3 góly v oslabení. To bol fakt masaker. Našej reprezentácii sa podaril jedinečný úspech, pretože žiadnemu nášmu ročníku sa postupiť do finále ešte nikdy nepodarilo. Vo finále nás čakali Rusi, od ktorých sme dostali 2-7 a tak sa tešili zo striebra. Bol to však neuveriteľný úspech pre náš mládežnícky hokej a najlepší výsledok v dejinách. Niekto si mohol hovoriť, že neštartovala Kanada, takže to mali naši mladíci jednoduché, ale keď porazíš každého jedného supera, až teda na Rusko, je to viac než zaslúžené. Ten tým nielenže mal obrovské individuality, ale hral tímovo. Bolo z nich cítiť, že aj napriek odvážnym vyhláseniam pred turnajom si idú potenciál a spoločne to dokážu. Mužstvo vedené kapitánom Šimonom Nemcom sa tak tešilo z historického úspechu. O tomto turnaji sme si už pred rokom pripravili video, takže ak by ste mali záujem o detailnejší report aj s hodnotením samotných hráčov, odporúčam pozrieť náš kanál, alebo ak nezabudnem, v pravo hore vám nechám odkaz na video. Olympijská kvalifikácia, postup. Slovensko čakala ťažká úloha. Kvôli nízkemu umiestneniu v rebríčku IHF sme sa automaticky neprebojovali na olympijské hry v Pekingu a tak nás čakala kvalifikácia. Nuž, roky bez štvrťfinále na majstrovstvách sveta spoznalo svoju daň. Mali sme to šťastie, že našu kvalifikačnú skupinu hostila práve Bratislava a o postup sme sa pobili s Poľskom, Rakúskom a Bieloruskom. Jasné, poviete si, to sme museli cez takýchto súperov jednoznačne postúpiť. Ale ono to takto nefunguje. Zoberte si, aký sme boli papierovo mega favorit v takejto skupine. Zároveň ten tlak na našu reprezentáciu bol enormný a keby sa nepodaril postup, to si ani nechcem predstaviť, aká hanba by to bola.
A práve o toto všetko sa bojovalo. Ľudia čakali výsledky ako 8-0, 5-0, 10-0, ale pokiaľ nesledujete hokej len chvíľu, tak viete, že takéto zápasy sú vždy najťažšie. My sme mali čo stratiť ako jednoznačný favorit, zvyšok našej skupiny však nie. Kvalifikáciu sme odštartovali súbojom s Rakúskom a tešili sme sa z najtesnejšieho víťazstva 2-1. Naozaj každá strata bodov mohla znamenať obrovský problém, pretože sú to iba 3 zápasy, nie ich jednoducho viac. Druhý zápas bol na programe s našim ďalším susedom, tentokrát z Poľska. Najväčší outsider, ktorý však v prvom zápase porazil Bielorusko 1-0. My sme zvládli aj tento zápas výsledkom 5-1 a ten posledný s Bieloruskom taktiež, keď po vyrovnanom priebehu 1-1 nezostávalo superovi nič iné, len to skúsiť v posledných minútach bez brankára. A to sme využili, strelili gól a postúpili na olympiádu do Pekingu. A teraz si zoberte, že v tomto momente sme ešte ani netušili, čoho budeme o pár mesiacov svedkami. Majstrovstvá sveta do 20 rokov. V decembri nás mal čakať klasický juniorský šampionát a Slovakom sa rysovalo naozaj zaujímavé mužstvo. Silný ročník 2002, doplnený ešte silnejšími, no za to stále ešte veľmi mladými 2004-kami či 2005-kami. O tomto sme si tiež pripravili už video pred začiatkom šampionátu a to mužstvo vyzeralo naozaj dobre. Na úvod šampionátu prišla prehra od Američanov 2-3, kedy sme najmä prvé dve tretiny hrali zle, ale nakoniec sme do posledných sekúnd bojovali o vyrovnanie. No a Švédsko sme ako jedného z najväčších favoritov totálne rozbili. No len škoda, že iba herne rozbili. Prehrali sme totiž 0-3. K tomu zápasu som sa už niekoľkokrát vyjadroval a nechcem sa ani nejako už vracať, ale dovolím si povedať, že tento výkon bol najlepší, aký kedy naša 20-ka proti krajine z top 6-ky podala. Ale hra sa na góli, takže tento smolný zápas sme nakoniec prehrali. A potom vieme, čo nasledovalo. Obe bubliny ako v Edmontone, tak v Redíre praskli a šampionát sa musel zrušiť kvôli pozitívnym prípadom. A to bolo dobre, pretože síce sme najbližší zápas s Ruskom vyhrali kontumačne 1-0, ale rozhodovať sa má na lade a nie mimo neho, kedy vyhráva to mužstvo, ktoré ako posledné bude mať v týme pozitívny prípad covidu. Turnaj sa preto zrušil a jasné, bolo to aj tak sklamanie, že sa vôbec do takejto situácie kanadskí organizátori dostali. A mne bolo hlavne ľúto, že sme nemohli vidieť ďalšie zápasy našej 20-ky, pretože áno, mali sme 0 bodov po prvých dvoch zápasoch, ale stále to boli Američania a Švédi, dvaja favoriti na zlato. My sme však herne dominovali a preto sme mali na čo nadviazať v ďalších dvoch zápasoch, takže reči o tom, ako by sme určite nič neuhrali, lebo predsa sme aj tak za prvé dva zápasy nezískali ani bod, boli totálne mimo. Si zoberte napríklad tento rok Česko na odloženom šampionáte, vyhrali jeden jediný zápas v skupine, následne kľúčový vo štvrťfinále a zrazu bojovali o ceníkov a následne aj o bronz. Aj takto málo môže stačiť, pokiaľ vyhráte práve tie najdôležitejšie zápasy. Takže tieto reči boli úplne mimo, no je to škoda. Keby bolo keby, nikdy sa už nedozvieme, ako to mohlo vyzerať. Mohli sme skončiť s hanbou na poslednom mieste, mohli sme postúpiť do štvrťfinále a tam skončiť, alebo získať medailu. Je to už v tejto chvíli ale úplne jedno. Olympiáda v Pekingu. Bronz. Bol tu február a po vybojovanom postupe z kvalifikácie nás v Pekingu čakala skupina v zložení Fínsko, Švédsko, Lotyšsko a Slovensko. Skupina na olympiáde nič neznamená, nakoľko postupuje každý jeden tým, no záleží od umiestnenia, či si zahráte 8 finále alebo rovno štvrťfinále. Po prvých dvoch stretnutiach sme nezaskočili ani jedného z favoritov a obom severským krajinám podľahli. S Fínmi 2-6, so Švedmi 1-4. Zaujímavé však bolo na tom to, že našim jediným strelcom bol zatiaľ iba 17-ročný Juraj Slavkovský, ktorý sa postaral o všetky 3 presné zásahy. V poslednom zápase s Lotyšskom hrali obe mužstva už iba o nasadenie vo 8 finále, avšak zápas sme zvládli a zdolali supera 5-2. Pavuk nám pridelil v 8 finálovom súboji obhajcu striebra z Pyeongchangu, Nemecko. Náš výkon išiel za každým zápasom hore, no za to Nemcom sa olympiáda nepodarila. Tešili sme sa preto z víťazstva 4-0 a z postupu do štvrťfinále, kde nás čakal ale najvyššie nasadený tým, Spojené štáty americké. Boli sme my však tímom, ktorý otvoril skore zásluhou presného zásahu Juraja Slavkovského. Američania však necelú minútu pred koncom tretiny vyrovnali a pred polovicou zápasu išli do vedenia. Zároveň nás stáli sily zbytočné oslabenia, kedy sme aj v tretej tretine museli čeliť necelú minútu a pol oslabeniu 5-3. Prežili sme kľúčový moment a viete, ako sa hovorí. Kto nevyužije presilovku 5-3, nezaslúži si vyhrať. Tak sme sa postarali o to, aby to naozaj platilo. Mark Hrivík vyrovnal 44 sekúnd pred koncom zápasu na 2-2 a v nájazdoch bol úspešný iba jeden jediný hokejista, a to Peter Cehlárik. Backhand, forehand, však vy viete.
a za to fantastický Patrick Rybár vychytal všetkých 5 nájazdov a to znamenalo, že sme si po 12 rokoch zahrali o medaile na olympijskej scéne. V semifinále sme sa stretli s Finnmi, ktorí patrili k najväčším favoritom. Zápas bol až do konca vyrovnaný a šance boli na oboch stranách. Manninen otvoril skóre v 16. minúte a ďalší gól padol až v závere, keď niekoľko sekúnd pred koncom rozhodol zásahom do prázdnej brány Pesonen. Každopádne až teraz počase si uvedomujem, ako sme bojovali do posledných sekúnd v semifinále olympijských hier proti neskoršiemu zlatému víťazovi. A dokonca stali sme sa jediným mužstvom, ktoré dokázalo nepríjemných Finov prestrieľať na ceste za ich zlatom. To len dokazuje, že sme v každom zápase boli vyrovnaným súperom a tá extrémna prevaha u súpera už nebola cítiť. Súboj o bronz. Pokus číslo 2, tentokrát proti Švédsku. To, čo sa smolne nepodarilo nášmu výberu v roku 2010, keď sme vyhrávali nad Finmi 3-1, ale napokon sme im podľahli, sa mohol podariť podceňovanému týmu. A to sa aj veru podarilo. Po bezgólovej tretine sme po tej druhej vyhrávali 2-0 po góloch Slavkovského z bufetu a Takáča. Brane nás držala opora Patrik Rybár, vďaka ktorému sme nedovolili superovi skórovať, ale ďalšími dvoma presnými zásahmi do prázdnej brány sme sa postarali o senzáciu. Slovensko získalo historicky prvú hokejovú medailu z olympijských hier. Eufória, ktorá krajinou vládla naposledy v roku 2012, opäť ožila. A nebudem vám klamať, veľmi mi to chýbalo. Podceňovaný tým, ktorému sa pred začiatkom olympiády neverilo a čo je najväčšia stranda, tak verejnosť ostro kritizovala najmä účasť Slavkovského a Nemca po oznámení nominácie a napokon nám 17-ročný chalan z Košíc vystriela bronz a stane sa MVP celého olympijského turnaja. Šialené. Aj z olympiády som pre vás pripravil detailnejšie videá, takže určite odporúčam pozrieť. Každopádne, kto by si pomyslel na konci augusta minulého roka, kedy sme sa museli z kvalifikácie prebojovať na hlavný turnaj, že z neho odídeme so vzácnym kovom. Posledného zápasu proti Bielorusku som sa zúčastnil aj ja a vôbec by ma podobný scénar nenapadol. Bol som taktiež súčasťou oslav aj v Bratislave, kedy sa bronzoví hrdinovia prišli privítať s hokejovou verejnosťou hneď po prílete z Pekingu. Neskutočne som si to užil, pretože na podobné úspechy nie sme zvyknutí a kto vie, kedy sa najbližšie dočkáme ďalšej placky z veľkého turnaja. Aj napriek neúčasti hráčov z NHL sme neboli favoritmi a ak už by mal niekto túto situáciu využiť v pozícii prekvapenia, povedal by som to skôr na také Švajčiarsko či Česko. Po Hlinka grécky kape ďalší historický úspech v tejto sezóne. Majstrovstvá sveta do 18 rokov, B kategória, prvé miesto a postup medzi elitu. O veľmi nepríjemné načasovanie sa však postarala pár rokov dozadu naša 18-ka. V roku 2019 sme totiž vypadli na šampionáte do 18 rokov z elitnej kategórie a o návrat sme mali zabojovať už hneď o rok. No ale prišiel COVID, zrušili sa všetky šampionáty a o rok, keď sa niektoré vrátili, tak to boli iba elitné kategórie. Takže sme nemali vôbec šancu postúpiť. Napokon to vyšlo tak, že náš najsilnejší ročník a strieborný výber z Hlinka grécky kapu bude musieť bojovať v úvodzovkách iba o návrat medzi elitu. Domáci šampionát sme však vyhrali bez straty bodu a po výhrach nad Norskom, Francúzskom, Kazachstanom, Dánskom a Japonskom sme si zabezpečili návrat medzi elitu. Takže zvládli sme ďalšiu povinnú jazdu aj napriek extrémnemu tlaku. Majstrovstvá sveta, 8. miesto. V máji sa už klasicky konal hokejový šampionát a Slovensko sa vrátilo do Helsing, kde sa našej reprezentácii podarilo už dvakrát vybojovať vzácny kov. V 2003 z toho bol bronz a v 2012 striebro. Len škoda, že sa nehralo napokon v Hartwall aréne, práve v ktorej sa naši hokejisti tešili v oboch prípadoch z úspechov. Pred týmto turnajom však bolo treba brzdiť emócie. 3 mesiace dozadu sme sa tešili z olympijského bronzu a teraz verejnosť očakávala medailu. Tak toto ale nefunguje. My nie sme krajina, kde môžeme každý turnaj pomýšľať na podobný úspech. A skvelý príklad boli aj v Nemci v 2018. V Pyeongchangu boli neskutočne blízko ku zlatu dokonca, napokon ale aj tak skončili so striebrom a o 3 mesiace na majstrovstvách sveta nepostúpili ani do štvrťfinále. Nebudeme si klamať, veľmi nám pomohla neúčasť Ruska, pretože namiesto tohto favorita sme mali v skupine Francúzsko. Po roku sa nám podarilo zopakovať postup do štvrťfinále zo 4. miesta a tak sme sa vo štvrťfinálovom zápase stretli s domácou krajinou a zároveň s olympijskými víťazmi – Fínskom. Najväčšieho favorita sme v úvode zaskočili, keď otvoril skóre Adam Sikora. O 7 minút navýšil vedenie Pavol Regenda a proti domácej reprezentácii sme už viedli 2-0. A to len pripomínam, že proti nám stal v bráne Fínska Jussi Olkinuora, ktorý mal pred zápasom so Slovenskom úspešnosť zákrokov 99%.
Nie, nerobím si naozaj srandu. Každopádne favoritovi sa podarilo otočiť a v poslednej sekunde už len gólom do prázdnej si poistil postup do semifinále a víťazstvo 4-2. Tak či tak sme však opäť podľahli neskoršiemu víťazovi zlata a majstrovi sveta. Aj keď sme na šampionáte striedali dobre výkony s tými slabšími, môžeme byť spokojní. Najmladšie mužstvo sa takmer postaralo o senzáciu a v najdôležitejšom zápase sme mohli odísť s hlavami hore. V celkovom umiestnení sme nakoniec obsadili 8. miesto. Vstupný draft NHL 2022. Draftová jednotka a dvojka. Najväčšia bodka za sezónou však ešte len prišla. Očakávaný vstupný draft NHL s našimi najväčšími nádejami, ktorý je len prvým bodom v ceste za úspechom a nemusí nič znamenať, avšak už navždy sa zapíše do hokejovej histórie. Draftová jednotka bola už jasná takmer 3 roky, aj keď sa hovorilo o možnom prekvapení v podobe Slavkovského. Predikcie ale nasvedčovali tomu, že by sa Juraj Slavkovský mohol umiestniť v top 3, Šimo Nemec v top 10, Filip Mešar v prvom kole a Adam Sikora niekde medzi druhým a tretím kolom. To, čo sa však napokon udialo v tú noc, sa navždy zapísalo nielen do slovenskej histórie, ale do hokejovej po celom svete. Montreal Canadiens šokoval pred domácim publikom, keď si vybrali z prvého miesta Slováka Juraja Slavkovského. Slovensko sa tak pridalo ku krajinám s draftovou jednotkou. Obrovská prestíž pre slovenský hokej. Lenže toto nebolo všetko. Tento výber totiž zamiešal všetkými kartami. Vo výsledku to znamenalo, že si New Jersey Devils vybral z druhej pozície obrancu a ním bol ďalší Slovák, Šimo Nemec. Slovensko malo zrazu draftovú jednotku a dvojku. To, čo sa nikdy v histórii nepodarilo, sa podarilo dvojnásobne v tom istom roku. Obaja tak prekonali najvyššie umiestnenie Mariana Gáboríka, ktorého si vybrali na drafte z 3. miesta v roku 2000. Slovensko sa tak stalo historicky druhou krajinou s najvyššie draftovaným útočníkom a aj obrancom. Prvej sa to podarilo Kanade. A nesmiem zabudnúť ani na zvyšok chalanov, ktorí prešli taktiež draftom. V prvom kole si Montreal okrem Juraja Slavkovského vybral aj Filipa Mešara z 26. pozície a na svete bol ďalší historický míľnik. Slovensko totiž nikdy nemalo v prvom kole až troch hráčov. New York Rangers si zo svojho prvého výberu na drafte vybrali Adama Sikoru zo 63. pozície. Neskôr ešte Minnesota Serváca Petrovského zo 185. pozície a Arizona Adama Žonku z 204. Samozrejme mohlo byť ešte o trošičku viac vybratých Slovákov, avšak jedno je isté, a to je to, že tento draft bol našim najúspešnejším v celej histórii. A to bola sezóna 21-22. Samozrejme je tu ešte náhradný šampionát, no ten sa podľa televíznych práv napríklad radil už pre aktuálnu sezónu 22-23. Takže poďme si to zhrnúť. Historické striebro z Hlinka Grécky Cupu, historický bronz z olympijských hier, historický vstupný draft NHL s draftovou jednotkou a dvojkou, zvládnuté povinné jazdy v kvalifikácii či B kategórii na 18-kách a bojovný výkon vo štvrtfinále majstrovstiev sveta. Dovolím si povedať, že sme boli svedkami najúspešnejšej sezóny Slovenska v celej našej histórii. Teraz už mi na záver len dovolte pár slov. Zasluhu na týchto všetkých úspechoch má nespočetne veľa ľudí, no tu najväčšiu dvojica Miroslav Šatan a Craig Ramsey. To oni prevzali náš hokej, keď bol v tých najväčších sračkách. Prepačte za výraz, ale naozaj to tak bolo. Na drafte sme boli radi, ak si vybrali aspoň jedného nášho hráča z 5. či 6. kola, alebo keď sme sa modlili, aby Taliani nevyhrali nad Dánskom a neposlali nás do B kategórie majstrovstiev sveta. A to len pripomínam, že ten zápas bol vyrovnaný a zachránil nás na konci kuriózny vlastný gól Talianska do prázdnej brány. A to bol rok 2017. Máme tu 2022 a za nami najúspešnejšiu sezónu v histórii. Je to extrém, všakže. Keď prišiel Miroslav Šatan, na lavičku priviedol kanadského kouča Craiga Ramseyho. Okamžite sa strhla obrovská kritika, že po fiasku v podobe Henlona sme priviedli opäť kanadského trénera a že nemá šancu uspieť. No a je to teraz irónia s odstupom času. Craig Ramsey nám totálne zmenil našu mentalitu. Nemusíme mať najsilnejšie mužstvo na to, aby sme potrápili každého favorita. A to naozaj bolo aj vidieť, ako dokážeme pravidelne byť vyrovnaným superom s hocikým. Úplne sa zmenil štýl hry a hrali sme krásny moderný hokej. Na tom všetko má zasluhu práve kanadský tréner. A spoločne so Šatanom nám ukázal, že cesta je v budúcnosti. Slovenský hokej bol naozaj na dne a problémy boli naozaj všade. Postupne sme začali stavať na našej budúcnosti, ktorou sú mladí hráči. Oveľa viac príležitostí dostávali hráči z našej extraligy. Dokonca pri niektorých by ste sa aj čudovali, čo robia v reprezentácii, napríklad na nemeckom pohári, no to je len a len dobre. Jedenkrát sa nám takto v príprave ukázal hráč a stal sa nakoniec z neho jeden z dôležitých hráčov.
A čo je dôležité, nebojíme sa dať šancu aj mladíkom, pretože ak máme generačné talenty, aj toto je cesta, ako ich predať, ale zároveň pomôcť k ich celkovému vývoju. Veď stačí sa pozrieť na Juraja Slavkovského a Šimona Nemca. Ako 16-roční štartovali pred rokom na majstrovstvách sveta v Rige. Ako 17-roční hrali na olympijských hrách s bronzovým koncom, a to nehovorím ani o výkonoch. Juraj Slavkovský vypalil všetkým zrak na olympiáde a v 17 sa stať MVP je niečo priam neskutočné. A čo je ešte dôležitejšie, on ten tlak zvládol a na majstrovstvách vo Fínsku bol našim ofenzívnym lídrom. V 18 rokoch, proste chápete to? Toto bol jeden z najväčších dôvodov, prečo si ho Montreal vybral a uprednostnil pred Shaneom Wrightom. A Šimo Nemec? Mohli ste ho kritizovať koľko chcete, pretože áno, robil tie chyby, ale to je normálne pri jeho štýle hry a ešte aj s jeho vekom. No a pozrite, tiež mu to pomohlo a nie práve naopak, aby mu to uškodilo. Keby nebolo Šatana a Ramseyho, v žiadnom prípade by sme sa nedočkali draftovej jednotky a dvojky. To oni im dali jedinečnú šancu na najväčších turnajoch za seniorskú reprezentáciu. Myslíte si, že keby Slavkovský s Nemcom neštartovali ani na jednom turnaji, že by boli tam, kde sú? Kdeže? Ale to nie len o nich. Ďalší príklad je aj Adam Sikora. Veľa z vás ho isto ani nepoznalo, dostal prekvapivo poznámku do prípravy pred šampionátom a aj on, keď sám hovoril, že je nereálne, aby ho vybrali, no podá v príprave maximum, aby sa ukázal do ďalších rokov, tak nielenže bol súčasťou nominácie, ale aj sa ukázal na šampionáte natoľko, že si ho vybrali v New Yorku Rangers ich tohtoročného prvého výberu a spravili z neho hlavnú tvár. Stačí si otvoriť Twitteru či Rangers a pozerať s úžasom tie príspevky. A ďalším skvelým príkladom sú síce o niečo starší hráči, no stále mladí. Miloš Kelemen zo zvolená priamo do reprezentácie na šampionát o rok na olympiádu a zrazu má s ním kontrakt Arizona, kde bojuje o šancu v NHL. Regenda to isté, dokonca ten priamo z našej extraligy do Zamoria, kedy s ním podpísal nováčikovský kontrakt Anaheim. Aj toto je výsledok práce nášho tímu, ktorý dáva pravidelne šancu mladým hráčom a toto sú tie výsledky. Tu naozaj vidíte, aké obrovské výsledky má táto koncepcia s mladými. Vážme si toho, že je ešte stále našou súčasťou hokeja Craig Ramsey a že ho ešte tú chvíľu uvidíme. Jeho koniec na našej lavičke sa totiž čoraz viac blíži a už teraz si dovolím povedať, že ide o nášho najlepšieho trénera, ktorý kedy Slovensko trénoval. Veľmi sa obávam toho momentu, keď sa rozhodne skončiť a my budeme musieť zareagovať. Privedieme ďalšieho zahraničného trénera, alebo šancu dostane niekto z asistentov, ktorí pri Ramseym stali po jeho boku. No dôležité hlavne bude, aby sme v tejto koncepcii pokračovali aj naďalej a aby tu s nami jeho rukopis zostal čo najdlhšie. A aký názor na toto všetko máte vy? Zažili sme niekedy úspešnejšiu sezónu? A mali sme niekedy lepšieho trénera ako aj Craig Ramsey? To všetko mi môžete napísať do komentárov, budem rád za každý jeden názor. Ak sa ti video páčilo, poteší nás veľmi like a ak si tu nový, budeme radi aj za odber a vedľa neho klikni aj na zvonček, aby ti už žiadne nové video neuniklo. V popise nájdeš aj odkaz na náš Discord server alebo Instagram, tak nás sleduj aj tam. Odo mňa to už bude na dne všetko, užívajte ešte zvyšok dňa a počujeme sa na budúce. Čauko!